Takže čaute a vítejte pri dnešnom takom vlogu, dá sa povedať vlog, ale je to vlastne random vlog, takže to je random vlog. Neviem, ako to mám nazvať, proste je to video, v ktorom vám poviem, čo som zažila v Londýne, ako bolo. Porozprávam vám všetko, čo sa stalo za posledné týždne, takže sa to dá povedať ako random vlog. Takže v Londýne bolo super, až na tú strašne, strašne dlhú cestu. Cestovali sme vyše dňa, naspäť to bolo ešte horšie, pretože mi bolo celú dobu, ako sme prišli vlastne do Nemecka, tak od Nemecka na Slovensko mi bolo hrozne zle celú cestu. Zažrala som asi 2 ibalginy, alebo paralén ibalginy, 4 stovky. Čo sú strašne silné lieky. Mohla som sa z nich skoro otráviť, kebyže ich zjem vo väčšom množstve, takže to fakt neodporúčam. Fakt nie. Z toho vás boli ešte viac hlava, chce sa vám strašne spať, ale to v podstate bolo celkom dobré. Takže kebyže mám zhrnúť celý Londýn, bolo to fajn až na to, že sme strašne veľa chodili, volili nás nohy, nemali sme posledné asi 2 dní dobré počasie, 2 alebo 1 deň dobré počasie, ale inak to bolo super, lenže boli sme hrozne unavení, prišli sme neskoro na hotely a neviem, celkovo ten Londýn bol super až na tú cestu a na to, že mi bolo fakt dosť zlé a bolo to dosť zlé cestovať s tým, že vás bolelo celú dobu brucho a ako ste sa pohli, tak vás stále bolelo brucho, takže to bolo také horšie, ale inak sa to fakt dalo prežiť a musím poďakovať pani učiteľke, čo nás tam zobrala, mojim samozrejme rodičom, že mi umožnili tam ísť, kamarátom samozrejme, čo tam so mňou boli, teda spolužiakom, bolo to super a hlavne pani učiteľke, ktorá nám vždy vyšla v ústrety. A ešte pani, nie lektorke, pani sprievodkyni a bolo to asi tak všetko. Až na to, že tam boli dosť hnusné učiteľky, okrem tej našej samozrejme, pretože my sme o tej našej ani v podstate nevedeli, čo tam bola s nami. Ale teraz sa presunieme na trošičku horšie veci, čo sa mi stali ohľadom tohto Londýna. A to bolo to, že neviem, ktorý deň, ale boli sme v Madame Tussauds, kde to bolo fakt, z toho som čakala, že zostriam fakt super video, že to bude super, už sa proste na to teším, keď si to pozriem o niekoľko mesiacov, ako tam bolo, alebo že si to pozrú moji spolužiaci a všetko, ale hlavne ja, že proste budem mať nejakú pamiatku na to. Ale nakoniec z toho bolo to, že sa mi poškodila SD karta, teda pamäťová karta, v kamere a keď som si ju dala do počítača, tak sa mi neukazovali žiadne súbory, bola poškodená a dalo sa mi to len formátovať tak, že by sa mi všetky veci vymazali alebo zrušiť. Skúšala som to aj na druhom počítači, čo mám tu vedľa seba, skúšala som to, nešlo mi to, takže bohužiaľ záznam z Madame Tussauds nebude, to by musel byť zázrak, aby bolo niečo z toho. Natáčala som tam asi 3/4 hodinu, fakt to video by bolo fakt mega dobré, ale bohužiaľ nič sa mi stade neuchovalo, dosť ma to sere už teraz proste, keď som to pozerala asi o 2 dní neskôr, alebo dva dní neskôr, na to, ako sme tam boli a ukázalo sa mi, že proste mám poškodenú pamäťovú kartu a že sa mi to nedá pozrieť a že tie súbory tam proste nie sú, tak som sa skoro fakt rozplakala a je mi to hrozne ľúto, že stade žiadne video nebude. Verte, je to aj pre mňa zlé, aj možno pre vás, ale mám natočené asi, zdá sa mi, že 2 dní alebo 1 deň, že sme boli v Primarku, aj to neviem, či mám v počítači, ale pravdepodobne nie. V Primarku som si kúpila veci. Chceli sme natočiť aj haul, ale potom nám došlo, že sme nekúpili až tak strašne veľa vecí, aby sme ten haul spravili, takže asi z toho haul nebude, ale kúpila som si tam pár tričiek, potom som kúpila tričko mojej mamine, mojej sestre, nejaké sladkosti, gumičky do vlasov, ešte som si aj ponožky kúpila. Ja myslím proste na všetko, ja som úžasná. Alebo skôr nie. Ďalšia vec, čo sa netýka Londýna, ale čo sa mi stalo, je, že som si opravila jednu známku z troch, pretože ja viem, nechcela som vám to hovoriť, pretože mi to prišlo také, že dievča má také strašné známky. Tak vám chcem už konečne povedať, že prepadávam z troch predmetov, čo je matika, chémia a biológia, čo prepadám tak, že mám 5-ky na konci roka. Nechcela som vás do toho nechcela som vás tým vlastne niektorých možno zaťažovať, ani som vám to nechcela hovoriť, ale preto aj nevychádzali tak videá, pretože som sa chcela sústrediť na školu a pritom som na to aj tak srala som na tvorbu a srala som aj na školu a teraz posledné asi 2 týždne pred
tým, než máme mať uzavreté známky, to sa to snažím dohnať a opravila som si chémiu aspoň jednu, takže neprepadám úplne, čo je mega, mega úspech. Tento proste druhý pol rok som si povedala, že yes, budem sa strašne učiť, aby som mala trojky. A nakoniec to vzniklo, že vysvedčenie na prvom pol roku mám o mnoho lepšie než toto druhé, pretože v tento druhý pol rok mám same štvorky. Teraz si určite hovoríte, že o, tá má štvorky, tá je sprostá, alebo takto. Fakt to tak nie je, ja keby, že chcem, mám dobré známky, lenže ja som proste lenivá a nechce sa mi učiť. Takže prosím vás, keď nevidú fakt dlhšie videá tieto dva týždne, tak to berte tak, že sa snažím si opraviť tie známky a keď budem mať opravené známky, tak ja prisahám, ja budem natáčať fakt aspoň jedno video týždenne, pretože posledné asi 2 mesiace na to strašne seriem, mňa to mrzí, ale je to aj z tohto dôvodu, je to z toho dôvodu toho, že som začala strašne, teda dosť často chodiť von. Predtým som natáčala strašne často, teda dosť často videá, kvôli tomu, že som von absolútne nechodila, jediné čo som robila bolo, že som sedela za počítačom, srala na školu, ani som si úlohy nerobila. Nehovorím, že to robím teraz, ale fakt som na to srala. Takže vás prosím, neberte toto ako výhovorku, ale je to fakt pravda. Ďalšia vec je tá, že asi pred mesiacom a pol, ja viem, že to bolo pomerne dávno, ale prišla Ala a chceli sme natočiť konečne nové video pre vás, čo malo byť 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta, a zdá sa mi, že 6. diel. Vtedy mi blbla pamäťová karta až tak, že asi po 5, alebo hovno 5, po 3, hovno 5, asi po 3 minútach sa mi vyplo celé video, nahrávanie, to video sa mi neuložilo a keď hej, tak to strašne sekalo, takže sa mi nedalo natáčať. Myslím si, že ešte asi zábery z toho natáčania mám, čo sa nejaké uchovali aj to chvíľu. Proste sa nám nedalo natáčať, proste pripravila som si dva statívy, na jednom svetlo, na druhom táto kamerka, mikrofón a všetko zapnuté, zapnem natáčanie a asi pol hodinu sme sa snažili to natáčať, ale pol hodinu sme si vyhradili na to, že budeme natáčať, ale pol hodinu som sa strála len s touto pamäťovou kartou, aby mi to nejak šlo. A nešlo mi to. A zase Ala sem nechodí každý deň, aby sme mohli natáčať pre vás videa fakt každý deň. Takže keď sem raz za mesiac alebo raz za 2 mesiace príde, tak sa chceme porozprávať, lebo v škole to nejde. A keď sme von, tak sme s inými kamarátmi a nerozprávame sa tak s Alou intenzívne, ako by sme sa chceli, alebo ako sa rozprávame, keď je u mňa. Trošku preskakujem témy, ale aby ste vedeli, čo som si v tom Londýne kúpila. Kúpila som asi 3 magnetky, potom asi 3 alebo 4 magnetky, potom zapalovač pre mamu. Keby niečo, žiadny zapalovač som nekupovala, keby vám zhorel byt alebo niečo také, tak som nič nekupovala. Prestaň, koza. Teraz by som vám chcela ukázať plakáty, ktoré som si kúpila v Londýne. Ak vás to nezaujíma, tak si to trochu pretočte a môžete dopozerať video. Takže tu je jeden. Ten druhý, vidíte to ešte to číslo, ešte nebol ani rozbalený, ešte úplne zabalený, takže ho prvýkrát idem vidieť ja aj vy, takže si to užite. No vidíte? Krása. Ok, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, už som si konečne zabrala okno, takže môžem normálne rozprávať. Ja si pôjdem asi nalepiť tie plakáty na tú stenu, ale teraz určite nie. A budem mať dosť ťažké vedľa sestra mi robiť na schvál, takže vidíte, aké je to ťažké natočiť tu nejaké normálne video. Takže toto video má 27 minút, takže som veľmi zvedavá, ako toto chcem zostrihať. Takže sa majte predo mnou, je ešte strašne veľa práce a idem zbiť moju sestru. Takže sa majte sa krásne, čaute. Bubble tea.